Navrhovanie interiéru sa často môže zmeniť na poriadny chaos však. No existuje systém, ktorý dokáže krok za krokom premeniť tú počiatočnú neistotu na úplne jasný plán. Dnes si teda prejdeme jednu 5-kročnú metódu, ktorá stavia dizajn na naozaj pevných základoch a chráni pred tými nákladnými chybami, ktorým sa všetci chceme vyhnúť. Všetko sa to vždy začína celkom nevinne však. Chceme si vytvoriť krásny domov. Ale ako ten proces vyzerá v praxi? Znie to nejako takto? Áno, väčšinou to začína bezhlavým zbieraním inšpirácií. Ukladajú sa stovky, možno tisíce obrázkov, vyberajú sa farby, konkrétne sedačky, lustre, no popri tom sa úplne prehliadajú tie najdôležitejšie základy a výsledok? No, častokrát len frustrácia a taký ten pocit, že sa to celé jednoducho nedá spojiť do jedného funkčného celku. Viete, po 16 rokoch praxe je jedna vec úplne jasná. Najväčší problém nie je v tom, že by ľudia nevedeli, čo sa im páči. Vôbec nie. Ten skutočný kameň úrazu je zlé funkčné rozloženie priestoru hneď na začiatku. Je to proste základ, bez ktorého sa celý projekt skôr či neskôr úplne zosype. A presne z tohto dôvodu vznikol systém DREM. Predstavte si ho ako taký štruktúrovaný postup, ktorý zaručí, že sa na nič podstatné nezabudne a že každý jeden krok bude logicky nadväzovať na ten predchádzajúci. Takže každé jedno písmeno v slove DREAM predstavuje jeden zásadný a hlavne postupný krok. Začíname technickým základom a končíme finálnym výberom materiálov. Je to vlastne taká mapa cesta, ako navrhnúť interiér s istotou a bez toho zbytočného chaosu. No a tu vidíme ten zásadný rozdiel. Ten bežný prístup je ako keby sme stavali dom od strechy. Systém DREAM, naopak, začína pevnými základmi. Výsledkom potom nie len nejaký pekný priestor na fotku, ale naozaj funkčný domov, v ktorom sa skvele žije. A o to predsa ide. Takže prvé 2 kroky, dispozícia a rozvody, sú absolútnym, ale absolútnym základom. Sú to tie stavebné piliere, na ktorých stojí celý interiér. A preskočiť ich, to by bolo ako stavať steny bez poriadneho betónového základu. Proste to nejde. Všetko sa začína pri čistom právnom pôdoryse. Práve tu sa definuje, kde čo bude. Ako presne bude fungovať kuchyňa, aká veľká má byť sedačka, aby okolo nej zostali pohodlné priechody. Lebo pamätajme, farbu batérie môžeme vymeniť kedykoľvek, ale nefunkčný priestor, to je problém na dlhé roky. A až v momente, keď je dispozícia pevne daná, prichádza na rad technika. Kde presne bude zásuvka pre kávovar? Odkiaľ sa bude zapínať hlavné svetlo v obývačke? No práve v tejto fáze sa plánujú rozvody elektriny, vody a osvetlenia tak, aby dokonale slúžili budúcemu zariadeniu a nášmu každodennému životu. Dobre, technické základy máme za sebou a teraz prechádzame k tej zábavnejšej tvorivej fáze. Tu sa priestor začína formovať v 3 rozmeroch a konečne získava svoju vizuálnu identitu a tú správnu náladu. A teraz pozor, všimnite si, že stále nehovoríme o farbách. Estetika je totiž o hmotách a tvaroch, o 3D pohľade. Rieši sa napríklad to, či potiahnuť kuchynské skrinky až po strop, aby priestor pôsobil vyššie, alebo či masívnu knižnicu vyvážiť na druhej strane niečím ľahším. Celé je to o vizuálnej rovnováhe. Až teraz prichádza na rad ten najobľúbenejší krok, inšpirácia, ale už cielene. Namiesto toho bezcielného scrollovania sa teraz analyzujú tie uložené obrázky, čo majú spoločné. Je to možno láska k prírodnému drevu, alebo k zemitým tónom. Tu sa definuje konkrétna atmosféra a štýl, ktorý chceme v priestore dosiahnuť. No dobre, a teraz prichádza realita. Finálny krok, kde sa všetky tie abstraktné koncepty a vízie menia na skutočné produkty. Proste veci, ktoré sa dajú kúpiť a namontovať. A toto je absolútne kľúčové si uvedomiť. Dizajn a atmosféra sú jedna vec, ale rozpočet definujú až konkrétne materiály. Ten istý alebo veľmi podobný vizuálny dojem sa dá vytvoriť s produktami, ktorých cena sa môže líšiť aj 10-násobne. Naozaj. Pozrieme sa na úplne konkrétny príklad. Kuchynská doska, ktorá vyzerá ako mramor, môže byť z laminátu za povedzme 400 eur alebo v technického kameňa za 4000 eur. Vizuálny dojem je podobný, ale rozpočet sa mení, no dramaticky. Práve v tomto kroku sa ten krásny dizajn prispôsobuje reálnym finančným možnostiam. Pri finálnom výbere je kľúčové pracovať s fyzickými vzorkami.
A mám tu aj jeden malý profi tip. Vzorky si treba vždy pozerať presne tak, ako budú reálne umiestnené. Čiže vzorku podlahy položiť na zem a vzorku dverí oprieť zvislo o stenu. Svetlo na ne totiž dopadá úplne inak a až vtedy naozaj vidieť, či spolu ladia. A presne takto sa tá cesta od náhodného zbierania obrázkov mení na jasný, logický a hlavne uskutočniteľný plán. Plán, ktorý vedie presne k tomu vytúženému výsledku. A presne toto je hlavná filozofia celého systému. Keď existuje premyslený dizajn, potom sa už vždy, naozaj vždy, dajú nájsť materiály, ktoré zodpovedajú štýlu aj rozpočtu. Proces sa tak nemusí začínať obmedzeniami, ale naopak začína sa víziou. Takže otázka na záver znie: je čas prestať len snívať a prezerať si obrázky a namiesto toho začať systematicky tvoriť? Tento systém nám ukazuje, že je to nielen možné, ale aj dosiahnuteľné.